Ako správne postupovať, ak uvažujete nad fotovoltikou? Bežná návšteva obchodného zástupcu s fotovoltikou prebieha nasledovne. Na stretnutí vám je predložená cenová ponuka len na základe faktúry, to bez akejkoľvek analýzy a technického stavu vašej domácnosti. Nehovoriac o tom, či budú dodržané technické a bezpečnostné normy podľa platnej legislatívy. Jediným zámerom je vás presvedčiť, že sú najlepší, najskúsenejší a snažia sa podpísať zmluvu ihneď, aby ste im museli zaplatiť zálohu. Takto to profesionáli nerobia. Myslite na to, že vám má fotovoltika slúžiť dlhé 10 ročia. Profesionálna firma postupuje nasledovne. Na prvom stretnutí vám preveruje pripojenie do siete, tzv. Distribučnú kapacitu a vysvetlí celý proces na prípadnú inštaláciu fotovoltiky. Získava údaje pre vytvorenie projektovej dokumentácie, aby ste sa rozhodli, či má pre vás investícia do fotovoltiky zmysel. V prípade, ak vás to zaujme, na základe objednávky zabezpečíme dronovú obhliadku, aby sme mohli takúto dokumentáciu vytvoriť. Pracujeme s najmodernejšou technikou, dron a software, aby sme na základe geolokácie, svietivosti, sklonu a orientácie strechy zabezpečili pre vás čo najoptimálnejšie dielo. A to pri dodržaní všetkých technických noriem v súlade s platnou legislatívou. Na druhom stretnutí vám doručíme vyjadrenie k distribučnej kapacite, predstavíme vašu dokumentáciu, presný report výroby a konkrétnu cenovú ponuku šitú na mieru. Teraz už máte všetky vstupy, aby ste sa vedeli správne rozhodnúť.